Tak, pravidla poznáte, môžeme ísť na to? Jasné, poďme na to. Dobre, prvý obrázok. A toto je história. Toto neviem. Emilio Butragueño. Butragueño. OK, môže byť. Môžeme skúsiť ešte ďalej, ak chcete. No, poď. Stefano? Výborné. Toto je Ježiš. Bože. Koľko mám to času? Poďte poradiť, keď viete. Toto viem. Fernando Hierro. Hierro. Výborné. Viete? Toto neviem. Vieš? Asi neviem. Hugo Sanchez. Sanchez. Tak to sú ozaj legendy. Toto sú legendy, no. Neviem. Paco Gento. Tak to si vytiahol ozaj legendy. To si vytiahol veľké legendy. Musel som najväčšie, ale každopádne získate od nás aj takúto krásnu poukážku na nákup v Kickwear Slovakia a vy nás nezabudnite sledovať ďalej.